Koľko priateľov máte vo svojom živote? Máme na mysli ozajstných priateľov, nie známych. Skutočných priateľov pravdepodobne spočítate na jednej ruke. V dnešnom videu si povieme, ako nájsť nových priateľov. Keď sme boli menší, našich priateľov tvorili väčšinou spolužiaci v škole alebo susedia. V 6. triede na základnej škole ste mohli byť najlepší kamaráti a teraz vlastne neviete prečo. To sa stáva. Ako čas plynie, ľudia sa menia a takisto s nimi aj ich názory, priority alebo záujmy. Niekto ostane v okolí a udržiava kontakt so starými priateľmi. Naopak, niekto odchádza či už kvôli práci alebo štúdiu. V tom prípade sa ocitnete v novom meste s úplne novými ľuďmi, možno aj v inej krajine. Teraz si povieme 7 tipov, s ktorými bude hľadanie nových priateľov úplná hračka. Číslo 1. Buďte v prítomnosti ľudí. Poviete si, aké prekvapivé. Taká očividná rada a pritom veľa ľudí sedí doma za počítačom alebo pred telkou, nevychádzajú von a potom sa čudujú, že nemajú žiadnych skutočných priateľov. Nemusíte hneď zamieriť do klubu, z ktorého majú niektorí hanbliví ľudia obavy. Priateľov môžete nájsť kdekoľvek, či už je to kaviareň, koncert vašej obľúbenej kapely alebo premiéra nového filmu, ktorý by ste si inak pozreli sami doma. Čím viac ľudí vo svojom živote stretnete, tým väčšia je šanca, že niekto z nich bude váš dobrý priateľ. Tip číslo 2. Vstúpte do organizácie. Každý z nás má nejaké záujmy, ktoré ho bavia. Pokiaľ neviete, čo vás baví, v pravom hornom rohu je práve teraz link na video, ktoré vám pomôže zistiť, čo vás naozaj baví. Je dôležité, aby ste sa zapojili do nejakej organizácie alebo skupiny. Prvá výhoda je, že stretnete viac ľudí a znova sa dostávame k bodu číslo 1. Tá druhá vec je to, že stretnete ľudí, ktorých bavia rovnaké veci ako vás a budete ich spoločne vykonávať. Či už je to futbalový alebo diskusný klub, alebo skupina ľudí, ktorí sa pripravujú na maratón. Môže to byť naozaj čokoľvek. Nie len, že sa budete zlepšovať vo vašej obľúbenej činnosti, ale nájdete si mnoho nových priateľov. Začínajte nové konverzácie. Tretí tip je ľahký a ťažký zároveň. Prvé dva tipy bez neho vôbec nebudú fungovať. Pokiaľ sa nachádzate v okolí ľudí, ale nezačínate žiadne rozhovory, nových priateľov nájdete len veľmi ťažko. Či už to je v autobuse, v kaviarni, v škole alebo v parku. Snažte sa začať rozhovor s kýmkoľvek a kedykoľvek. Samozrejme, väčšina z nich skončí po pár vetách, no to vás nemôže odradiť, pretože čím dlhšie to budete robiť, tým ľahšie vám to pôjde a nakoniec natrafíte na rozhovor, ktorý nadväzuje na ďalší a ďalší. Ani sa nenazdáte a máte nové priateľstvo. Číslo 4. Pamätajte si mená. Tento tip nie je ani tak o vytváraní nových priateľstiev, ako o nepokazení tých, ktoré sa už vytvárajú. Veľa ľudí má problém s pamätaním si mien. Ako náhle niekoho spoznáte, predstavíte sa jeden druhému, zopakujte jeho meno hneď potom, ako vám ho povie. Takto si ho ľahšie zapamätáte. Alebo môj obľúbený trik, ak sa vám niekto predstaví, v hlave si predstavte niekoho, koho poznáte a volá sa rovnako. V mozgu si vytvoríte spojenie dvoch osôb a nikdy sa nestane, že zabudnete, ako sa daná osoba volá. Takisto dobrá rada je predstaviť sa druhýkrát na konci rozhovoru. Napríklad, paráda, super sme pokecali, ešte raz ja som Marek, však niekedy sa ešte uvidíme. Takto si vás druhá osoba lepšie spojí s rozhovorom a bude si vás určite pamätať. Číslo 5. Prijmite každé pozvanie. Určite sa vám stalo, že vás pozval von, do kina alebo len na kávu nejaký váš známy alebo aj cudzinec, s ktorým ste veľmi nechceli ísť, lebo ste nevedeli, či to má zmysel. Pokiaľ chcete, skúste si dať predsavzatie, že celý mesiac prijmete každé pozvanie. Či už od dobrých kamarátov, známych zo školy alebo práce, alebo od cudzincov v meste. Nie len, že spoznáte veľa ľudí, vystúpite zo svojej komfortnej zóny, naučíte sa lepšie komunikovať, ale z tých všetkých ľudí, ktorých spoznáte, budú určite traja alebo štyria neskôr vaši dobrí priatelia. Číslo 6. Pozývajte ľudí. Takisto ako musíte pozvania prijímať, musíte ľudí aj pozývať. Či už to je na obed, kávu alebo do kina. Nebojte sa dostať do situácie, kedy vás druhá osoba odmietne. Stane sa to a takisto vás to nemôže odradiť. Budete mať veľa zážitkov a stretnete kopec skvelých priateľov. Číslo 7. Buďte dobrý priateľ. Posledná rada je podobná so štvrtou. Keď už ste si vytvorili priateľstva, či už pomocou týchto typov alebo nie, je potrebné si ich udržať. A na to stačí, aby ste boli vy dobrý priateľ. Buďte poctiví, naučte sa počúvať, snažte sa pochopiť toho druhého a hlavne nikdy neklamte. Toto bolo všetko z dnešného videa, dúfame, že vám tieto tipy pomôžu nájsť nových priateľov a zároveň si ich udržať. Ak máte nejaké otázky alebo tému, o ktorej by ste chceli vidieť video, určite to napíšte do komentára. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.